Dámy a páni, s cieľom rozšíriť povedomie o voľbách do Európskeho parlamentu sme sa spoločne so Slovenskou asociáciou elektronických športov rozhodli usporiadať rozhovory, kde si vyspovedáme kandidátov do Európskeho parlamentu. Taktiež sme chceli ľuďom priblížiť, že aj medzi politikmi sa nachádzajú hráči. Pozvali sme všetky parlamentné strany a pozvanie prijali Miroslav Žiak za stranu SAS, Erik Kaliňák za stranu Smer SD, Kristián Varady za stranu Progresívne Slovensko a Romana Tabak za stranu SNS. Ja už tu vítam teda našeho dnešného hostia z Progresívneho Slovenska, Kristiána Varadyho. Čaute. No a spoločne teda klasicky pôjdeme najskôr na herné otázky, následne môj kolega Karol bude pokladať politické otázky a ako posledný nás tu čaká skratkový kvíz. Takže štandardne, Kristián, si pripravený? Áno, môže. Tak môžeme ísť na to. Kristián, máte v Progresívnom Slovensku aj nejakých iných hráčov okrem teba? Ak dobre viem, tam máme viacerých, hlavne mladých PS, ako v našom oddelení pre mladých hlavne. A ak dobre viem, ešte aj Marek Štefanisko, ako môj spolukandidát, tiež hrá nejaké hry. A neviem ešte presne, ale len orientačne viem, že naposledy nejakú Dunu a mi Fallout spomínal. OK, takže máte tam predsa len tých hráčov. A teda aké hry hrávaš ty, alebo po prípade hrával si v minulosti? Sú to viaceré. Hlavne teraz hrám singleplayerové hry, teraz hrám Hades a okrem toho som ešte hral God of War. A God of War Ragnarok potom rovno, po tým, aby som to všetko zoladil. A kamarátmi hráme ešte Fortnite a Call of Duty niekedy. OK, to už je naozaj tá mladšia cieľovka tých hier a teda naozaj populárny titul, práve Fortnite. Ale teda keby si mal vybrať z tohoto repertoáru hier, tak aká hra je tvoja najobľúbenejšia? Možno Witcher by som povedal, alebo ešte obecne Fallout. Fallout 3 bol môj najobľúbenejší a okrem toho ešte séria Mass Effect. OK. V akom veku si hral svoju prvú hru a pamätáš si aj, aká hra to bola? Možno keď som mal 5 alebo 7 rokov ešte a to bol StarCraft. Asi ešte prvý. Ty si samozrejme okrem toho, že si politik, si aj lekár, tak máš vôbec vo voľnom čase ešte nejaký priestor si zahrať nejakú hru? Áno, mám samozrejme, tak každý deň sa snažím ako oddychovať, alebo aby som sa stresu uvoľnil niečo hrať. Takže každý deň venujem ako hodinu tomu. Tak to je super, že máš taký dobrý time management práve v tomto. A ty sa zaujímaš samozrejme aj o ekológiu. Tak myslíš si, že práve aj vďaka hrám by sme mohli rozšíriť záujem mladých ľudí o túto tému? Áno, práve cez tých hier vieme, ako aj tým mladým ľuďom ukázať, čo je dôležité v živote. Napríklad skvelým prípadom na to je aj samotný Fallout, kde ako ukážeme, že ako vyzerá postapovický svet. A okrem toho ešte veľmi super hra je Horizon Zero Dawn. Tak tiež ukážu, že čo umelá inteligencia môže nám poškodiť a čo môžeme potom v budúcnosti robiť s tým. A rôzne také simulačné hry, že napríklad nejaké planéty pretvarovať ako Planet Mars, alebo rôzne také hry, čo tiež odporúčam veľmi. OK, a sleduješ aj teda e-športy, alebo sledoval si niekedy? Teraz e-športy nesledujem, lebo nemám popri kampani ešte čas. A minulosti som sledoval ešte LoLku, Dotu 2, ešte jednotku keď som bol mladší. A okrem toho ešte veľmi som sledoval Hearthstone. OK, keď si teda sledoval, poznáš aj napríklad nejakých profesionálnych hráčov v týchto tituloch? Tých titulov ako Dota LoL už nepamätám veľmi, ale z Hearthstone ešte som pozeral Kripparrian, Kibler, Trump SC, také hry, také hráči. OK, tak máš tam predsa len aj prenik do tohto. Preferuješ konzolové, mobilné alebo PC hry? Teraz viac menej radšej PC hry hrám, ale okrem toho ešte mám konzolové hry rád. A v minulosti som hral ešte aj na telefónových hier, ale teraz už to nemám veľmi rád, nemám toľko času, takže teraz PC hry. Ale z každého rožka troška, to je super. Akú hru by si odporučil svojmu predsedovi strany, Michalovi Šimečkovi? Asi nejaké športové alebo oddychové ako FIFU, NBA alebo nejaké Stardew Valley teraz. To je teda všetko k našim herným otázkam. Ja opäť predávam túto mikrofón Karolovi, ktorý sa bude pýtať práve na tej politické, takže nech sa páči. Super, ďakujem. Tak poďme na tú politickú časť. Prvá je taká úplne štandardná otázka. Je podľa teba e-šport šport? Áno, určite. Ako normálne to vnímam ako rovnako ako iný. Každý šport to môže byť. Keď nejak to dohodne medzi tými pravidlami, že ako to môže fungovať, tak potom kľudne aj e-športy vnímam ako športy. Super. Keď je to podľa teba šport, mal by štát alebo Európska únia, kde teda kandiduješ do volieb, podporovať e-športy? Podľa mňa samotný štát ako cieľenia športy nemá podporovať, ako samozrejme do toho musia zasahovať nejaké súkromné firmy, lebo to normálne ako taký ako voľný trh na to potrebujeme, aby to fungovalo.
Ale samozrejme, cez rôznych grantov by sme mohli hlavne firmy podporovať, aby také hry vytvárali, ktoré by boli zamerané a cielené na e-športy. Lebo samotný ekosystém na vytváranie e-športov je, ako, tam potrebujeme veľké financie, aby to fungovalo. Hlavne súťaže, aby boli tam nejaké dobré. Čo si myslíš o rezolúcii Európskej únie o e-športoch a videohrách, ktorá bola prijatá v novembri 2022? Ako je to super základný kameň, aby v Európe vytvorili sme také podmienky, aby tie e-športy ako samotný hráčsky trh vytvorilo. A to dobre viem, tak ešte aj naša predseda tam to pomáha, aby tá rezolúcia prešla. Toho by som chcel dôrazniť hlavne, že to, aby dal možnosť tým firmám, ktoré vytvárajú tie hry, aby tých EU grantov nejaké financie dostali, aby vytvárali také hry, čo môžu byť ako e-športové hry, samozrejme aj to, že by vytvárali také hry, ktoré sú kultúrne veľmi dôležité pre Európu. Že aby sme mali európske CS-ko jedného dňa. Áno. Alebo nejakú podobnú hru, alebo nejakú lepšiu. Super. Väčšina reálnych dopadov, ako si už naznačil, tej rezolúcie spočívala v podpore herných vydavateľov, najmä cez Horizon Europe alebo Creative Europe program. Mala by sa podľa teba EÚ zamerať aj na podporu hráčov, klubov a organizátorov podujatí? Určite, aspoň vytvárať nejaké granty, ktoré by cieľene boli takéto úmyslom by vytvárali ich. A hlavne by som podporoval univerzity, aby tam ako Spojených štátov, to vidíme dobrý príklad, je, že tam vytvárali rôzne univerzitné týmy, kde potom medzi sebou súťažia, ako normálne ako športové hry. Áno, no ako naše napríklad univerzitné majstrovstvá. Presne takto. Ak sa dostanete do Europarlamentu, máš v pláne urobiť niečo pre podporu e-športov a hráčov? Určite by som chcel niečo, ako máme to v pláne. Hlavne by som, ako ja mám medzi svojimi top prioritami umelú inteligenciu, aby sme to regulovali, lebo to ohrozí veľmi ako samotný športový trh podľa mňa, a ešte v tom je samotný trh hráčsky, aby tam vytvárali také hry. Lebo samotná umelá inteligencia by vedela byť takým kompetitívnym hráčom, ktorý potom v súťažoch môže niečo poškodiť. Ale určite by som natlačil na tých grantov, aby aj samotné hry, alebo aj samotné pozadie, aby sme utvorili také infraštruktúru, kde by sa mohli tie športové hry odohrať. Super. A posledná politická otázka. Prečo by mali podľa teba hráči v eurovoľbách voliť progresívne Slovensko a Kristiána Váradiho? Ja som taktiež hráčom, rovnako ako každý hráč na Slovensku, a aby som veľmi zameral na to, aby sme vytvárali také prostredie, kde sme najkvalitnejšie hry vytvárali, ako samotný Baldur's Gate Larian vytváral, a také podobné hry sme máme tlačiť, a podľa mňa ešte spoluprácu s Progresívnou Slovenska môžeme také niečo posunúť dopredu. Super, tak ja ďakujem a odovzdávam ešte na záverečnú bodku. Dámy a páni, nás tu teda čaká naša posledná rubrika, to je skratkový kvíz. Kristián, si pripravený? Môžeme, áno. Tak poďme teda na to. Prvá otázka, čo znamená skratka AFK? Away from keyboard. Výborne, už máš prvý bod, dokopy teda ich ešte môžeš získať 7, aby som upresnil divákom. Čo znamená skratka GGVP? Good game, well played. Výborne, čo znamená skratka NT? NT, not today. Nie, skúsime. Ale skoro, áno, je pravda, že je to podobné. Využíva sa to napríklad v Counter-Strike, kde keby si hral nejakú 1v3, tak eliminuješ napríklad 2 hráčov, ale posledné už nie, tak ti vie buď tvoj, alebo aj ten opozitný tým napísať, že NT. A to not today bolo, povedzme, že blízko tej logistike toho. Asi niečo not, alebo not. No time. Nie. Je to teda nice try, ale... Nice try. Ale dalo by sa samozrejme použiť aj not today. Štvrtá otázka, čo znamená, keď sa povie, že ideme rush? Že zabeháme a skúsime to obsadiť čím skoršie. Ako najznámejšie rush B. Áno, presne tak, výborná odpoveď. Čo znamená, keď sa povie, že sa ide eko? Že šetríme peniaze a kúpime len pistoly, alebo bez toho. Presne tak. No a teda posledná otázka, za ktorú môžeš získať až 2 body. Aké najlepšie miesto dosiahla slovenská reprezentácia na majstrovstvách sveta v e-športoch a v akej hre to bolo? By som povedal 3. miesto a CS:GO. OK.
Uznám ti práve CSGO titul, pretože bolo to tak, ale bolo to teda 5. deleno 6. miesto, ale ja si myslím, že v kvíze si išiel celkom dobre, práve aj tie CS-kové skratky si vedel. Drahí diváci, náš rozhovor je u konca, vy určite nezabudnite prísť 8. júna voliť do eurovolieb. My ešte raz ďakujeme našemu dnešnému hostovi Kristianovi Varadimu. Ďakujem pekne.